No takže čaute všetci, čo to kúkáte, túto moju tvorbu. No ja som teraz trocha uvažoval, že čo by som vymyslel, čo by som spravil a mal som tak troška cestu do Popradu, pretože ma tam zaujímali vianočné trhy a ako to tam vyzerá, lebo Vianočný Poprad je vraj jedno z najkrajších miest na Slovensku vyzdobených a pri tejto príležitosti som si povedal, že tam niečo natočíme aj o ich MHDčke, lebo je vcelku zaujímavá preto, že vlastne Mercedesy ako Citara jazdia tu v Ružomberku, v Poprade a v Bratislave, ale tam sú teda kapacity, sú o niečo dlhšie, to sú ako jedni z najdlhších autobusov, jednočlánkových. No ale v Bratislave už sú tie vozy tak približne 15 rokov staré, takže tam už asi moc dlho nebudú a budú sa postupne šrotovať alebo odpredávať. A my tu v Ružomberku pravdepodobne končíme, to tak vyzerá. A tým pádom vlastne Poprad bude jediné mesto, kde už zostanú Mercedesy na Slovensku. Ak nie, môžete ma opraviť v komentároch, ale mám taký pocit, že to potom s týmito zahraničnými značkami a hlavne s takýmito prémiovými už nevyzerá bohy ako na Slovensku. Takže ak sa chcete ešte previesť na poriadnom autobuse, ako je Mercedes, tak šup do Ružomberka alebo do Popradu, prípadne tí, čo ste z Blavy, tak to trocha poznáte. Ale u nás v Ružomberku sa napríklad preveziete aj setrou, čo sa asi nikde inde na Slovensku nepreveziete na mestskej setrou. Takže kto chce ešte niečo takéto stihnúť, tak šup šup. No a my si teda dneska dáme ten Poprad. Tak dúfam, že sa to bude páčiť. Tak poďme na to. Poprad niekedy označovaný ako vstupná brána do Vysokých Tatier. Preto začínam na železničnej stanici, kde sa dá prestúpiť z vlaku na Tatranskú elektrickú železnicu. Od roku 2000 jazdia na trati elektrické jednotky EMU radu 425. Sú vyrobené vo vrútkach s použitím švajčiarskej licencie. Mne sa to celkom páči, sú také hranatejšie, ale celkom sa to tam hodí. Taký pekný hranatý dizajn. Hneď v priláhlej blízkosti železničnej stanice sa nachádza aj autobusová stanica, odkiaľ vychádza väčšina liniek MHD. Spoločnosť SAD Poprad prevádzkuje 8 autobusových liniek. Väčšina z nich premáva v 20-minútových až hodinových intervaloch počas špičky. Sedle a večer sa interval predĺžuje. Väčšina liniek prechádza zástavkami v okolí centra. Jednorázové prestupné cestovné lístky je možné zakúpiť u vodiča. Platba je možná v hotovosti alebo čipovou dopravnou kartou, s ktorou sú ceny lístkov o niečo nižšie. Pre turistov sú k dispozícii turistické lístky platné 24 a 72 hodín. Ďalej je možné zakúpiť predplatné cestovné lístky umožňujúce neobmedzené cestovanie počas ich platnosti. Predávajú sa na autobusovej stanici a podmienkou je vlastníctvo bezkontaktnej čipovej karty. Obyvatelia s trvalým pobytom v meste Poprad a dopravnou kartou majú nárok na 365-dňový predplatný lístok za zvýhodnenú cenu.
Na všetkých linkách MHD je možné nastupovať iba prvými dverami. Vozidlový park aktuálne tvorí okolo 26 autobusov, prevažne značky Mercedes-Benz v troj- alebo dvojdverovom vyhotovení. V dvoch dĺžkach 10,6 metra a 12,1 metra. No tak čo, páčilo sa to? Nepáčilo sa to? Môžeš skúsiť okomentovať. A ak sa páčilo, tak vieš, čo máš robiť. Prípadne, ak si tu nový a zaujíma ťa to, ja by som v tom ďalej rád pokračoval, môžeš odoberať. Je to len čisto na tebe. Takže sa majte pekne a užívajte zvyšok dňa, večera, rána, podľa toho, kedy to pozeráte. Takže čaute.